Takmer 20 rokov čakania, vývojové peklo a nekonečné sľuby. A predsa to vyzerá tak, že hraná adaptácia Gears of War je konečne realitou. Netflix odhalil prvé konkrétne detaily o chystanom filme a tie naznačujú príbeh, ktorý fanúšikovia série poznajú veľmi dobre. No zároveň možno úplne inak, ako by ste čakali. Pri novom videu vás víta Abík od mikrofónu Simona a dnes sa pozrieme na to, čo vieme o filme Gears of War od Netflixu, kto za ním stojí, o čom bude a čo pre nás origin story Delta Squadu vlastne znamená. Celovečerný film Gears of War od Netflixu bol pôvodne oznámený už pred niekoľkými rokmi a odvtedy sme postupne dostávali len malé útržky informácií. Vzhľadom k problematickej histórii okolo vzniku filmového spracovania a dlhom období, kedy bol projekt zjavne navždy uviaznutý vo vývojovom pekle, si mnohí mysleli, že to s adaptáciou od Netflixu dopadne rovnako. Avšak podobne ako štúdio The Coalition uviedlo, že robia všetko preto, aby vrátili franšízu na výslnie a že návrat ideí navždy zmení značku k lepšiemu, vyzerá to tak, že aj filmový návrat Gears of War sa skutočne deje. Konečne totiž máme k dispozícii úplne nové oficiálne detaily. V novembri 2022 Netflix oznámil partnerstvo so štúdiom The Coalition na adaptácii hernej ságy Gears of War do celovečerného hraného filmu, po ktorom má nasledovať animovaný seriál pre dospelých a v prípade úspechu týchto dvoch projektov aj potenciálne ďalšie príbehy z Gears univerza. Netflix oficiálne oznámil Johna Spicea ako scenáristu a Davida Leacha ako režiséra a na produkcii sa ako podporní producenti podieľajú aj 87 North Production v spolupráci so štúdiom The Coalition. Výber Johna Spicea ako scenáristu môže byť pre fanúšikov dobrým znamením. Podielal sa totiž na projektoch ako Duna, kde pracoval s rozsiahlym univerzom, množstvom frakcií a komplexným svetom. Práve schopnosť preniesť veľký a detailne vybudovaný fiktívny svet na filmové plátno bude pri Gears of War mimoriadne dôležité, pretože univerzum série siaha ďaleko za udalosti samotných hier. Leach je zase známy filmami s dynamickou adrenalínovou akciou ako Bullet Train, Deadpool 2 alebo The Fall Guy. Nedávno sme konečne dostali update o filme, zverejnený portálom Entertainment Weekly, kde boli exkluzívne odhalené prvé oficiálne detaily, v ktorých sa uvádza nasledovné. Pôjde o príbeh z rodu jednotky Delta Squad, nesúrodej skupiny vojakov, ktorá vedie zúfalý boj o prežitie vo vojne proti lokustom, rase podzemných tvorov snažiacej sa zničiť ľudstvo. Hra je skutočne o väzbách medzi tímami. V samotnom jadre ide o bratstvo, hovorí Booty. Keď navštívite štúdio, všimnite si, že ich slogan je Never fight alone, alebo Nikdy nebojuj sám. Keď o tom premýšľate ako o námete na dramatický príbeh, ide naozaj o veľmi dobrý východiskový bod. Keďže filmové spracovanie Gears of War od Netflixu už má oficiálne potvrdeného scenáristu, režiséra a prinieslo aj prvé nové detaily, dá sa očakávať, že live-action adaptácia je bližšie k realizácii než kedykoľvek predtým. Ďalším krokom by mohlo byť oznámenie hereckého obsadenia alebo dokonca zverejnenie prvého traileru. Zatiaľ, čo sa väčšina ľudí pravdepodobne zameria na to, že filmový Gears of War bude postavený na návrate Marcusa, Doma, Bairda a Cola, alebo že pôjde o adaptáciu kampane prvého dielu, čo sa pokojne môže stať, existuje aj iná možnosť. Čo ak film nebude rozprávať príbeh tejto známej zostavy, ale pôvodných členov jednotky Delta? Marcus sa totiž technicky stal členom Delta Squad až potom, čo ho prijal poručík Min Young Kim, a to 14 rokov po E-Day. Welcome to Delta Squad. Where are we going? Embry Square. Colonel Hoffman's waiting for us. Hoffman. Oh, shit. This is gonna be awesome. Hey, are you the Marcus Phoenix? The one who fought at Asfield Fields? Yep. Wow, cool! Ak by sa ale film predsa len inšpiroval prvou hrou, mohol by divákom predstaviť niektoré z najikonickejších momentov celej série. Stretnutie s generálom Rámom, prvé veľké strety s Lokustskou hordou, boj proti Corpserovi
alebo postupné formovanie vzťahov medzi hrdinami patria k udalostiam, ktoré fanúšikovia dodnes považujú za jedny z najpamätnejších v histórii série. Tvorcovia si zároveň zrejme uvedomujú, že Gears of War nie je populárny len kvôli brutálnej akcii. Matt Booty opakovane zdôraznil, že jadrom série nie sú lokusti a Lancer, ale aj vzťahy na boisku. Ak sa filmu podarí zachytiť bratstvo, vzájomnú dôveru a obete, ktoré jednotlivé postavy prinášajú, mohol by fungovať nielen ako adaptácia videohry, ale aj ako vojnová dráma zasadená do sci-fi prostredia. Keďže už vieme, že Gears of War E-Day vyjde tento rok a bolo potvrdené, že pôjde o príbeh začiatku bratstva medzi Markusom a Domom v rámci Bravo Squad počas invázie Lokuskej hordy na Emergence Day, zasadený do mesta Kalona, a zároveň vieme, že Markus a Dom sa o mesiac neskôr objavia v Halvo Bay ako súčasť Omega Squad, bude naozaj zaujímavé sledovať, ako príbeh filmu o vzniku Delty nakoniec zapadne do univerza Gearov. I repeat, Omega Squad knocked out the Big Cedar. Comms back online. All units move out to the Museum of Military Glory. We'll take back this city block by block. This is Omega 2. We're pinned down 2 blocks from the museum. We need an evac. We're mobilizing, Sergeant. We can have a Raven to you in an hour. We don't have an hour. We could be there a whole lot sooner. I'm gonna rescue Omega. That's a coincidence. So am I. Načasovanie projektu nie je náhodné. Film prichádza v období, keď sa značka opäť dostáva do centra pozornosti. E-Day vracia fanúšikov na začiatok vojny s lokustmi a Netflix zjavne plánuje využiť rastúci záujem o univerzum. Crossmarketingový potenciál medzi filmom a hrou je teda evidentný. A ak budú hra, film a pripravovaný animovaný seriál vzájomne prepojené aspoň tematicky, môže ísť o najväčšie rozšírenie značky od čias pôvodnej trilógie. Napriek nadšeniu mnohých fanúšikov však prevláda aj istá skepsa, a to najmä kvôli platforme. Netflix má za sebou niekoľko herných adaptácií rôznej kvality a pre časť komunity už samotná prítomnosť loga Netflixu znamená znížené očakávania. Ako varovný príklad sa často spomína seriál Halo, ktorý urobil niekoľko kontroverzných rozhodnutí, vrátane odhalenia tváre Master Chiefa, a jeho prijatie fanúšikmi bolo celkom vlažné. Vo výsledku to však vyzerá, že Netflix adaptácia Gears of War sa po takmer 20 rokoch, počas ktorých bol uviaznutý vo vývojovom pekle, skutočne posúva do fáze realizácie. Ťažko si predstaviť lepší čas, kedy byť fanúšikom Gears of War. V auguste nás čaká E-Day multiplayer beta a v októbri plné vydanie hry, k tomu film od Netflixu a tiež erkový animovaný seriál niekedy v budúcnosti, takže to vyzerá, že Gears of War je skutočne späť. Napíšte nám, čo si myslíte o Gears of War od Netflixu, čo by to mohlo znamenať pre celé univerzum a akých hercov by ste chceli vidieť v hlavných úlohách. Ak sa vám páči obsah o Gears of War a chcete vidieť viac podobných videí, pozrite si aj ďalšiu tvorbu na našom kanáli. Nezabudnite dať like a ak ste tu noví, prihláste sa aj na odber, veľmi nám to pomôže a vám neuniknú ďalšie videá. Sledujte nás na sociálnych sieťach alebo sa pridajte do skupiny na Steame a na Discord, kde môžete diskutovať a nájsť spoluhráčov. Všetky odkazy nájdete v popise pod videom. Ďakujeme za vašu podporu, veľmi si ju vážime. Tak to by bolo všetko, čo zatiaľ vieme o Gears of War Netflix filme a prvých odhalených detailoch týkajúcich sa pôvodu Delta Squad. Vidíme sa na budúce.